Takže čaute, moje meno je Miško a dneska vás vítam po dlhšej dobe u ďalšieho videa. Dlhšej dobe, to môžem hovoriť pri každom videu. No a dneska som sa na vašu veľkú žiadosť rozhodol natočiť píše textom piesni prank. Áno, nechcel som ho už nejak točiť, pretože zdá sa mi táto séria už stará a ohraná a každý vie, o čo tam ide. Ale tak som si povedal, že už keď si ho tak pýtate, hej. Takže toto bude možno posledný píšem textom piesni prank na mojom kanále. Vravím možno posledný, pretože ak by táto... Som ešte trochu chorý. Ak by táto časť mala veľký hype, že by mala veľa lajkov, zhľadnutí, tak možno ešte by som natočil ďalšiu časť, lebo by som videl, že o tom máte fakt ešte záujem. Takže uvidíme, aký bude váš ohlas a podľa toho sa už rozhodnem. Prejdem vás zbytočných kecov k ďalšiemu videu. Počkaj, k ďalšiemu. Však točím toto. Prečo počkať? Niečo je vadne, hej? OK, idem späť. Tento prank, tí, čo ste boli na streame, ja tá choroba veľmi trápi. Som chorý posledný teraz, však to vás nezaujíma preboha. Ideme, hej, k videu ideme, Mišo. Keď sme prankovali ľudí na streame, tak zrazu v tom streame mi kámoš nečakane napísal, že ideš na vatru, keďže v ten večer som mal ísť na vatru. No a tak ma napadlo, že no, už keď mi napísal pri prankovaní na streame, takže ho vyprankujem. Tak som napísal, že áno, vidíme sa tam. A o jakej tam ideš? Ok, a piješ? Jasne, že pijem. Tomu ver, že pijem gemerka proste. Najlepšia prírodná minerálna voda ever. Aj vo vašich obchodoch. Tak áno, jasné, že áno. Tvoja gemerka to ist. Ja ju vylejem už raz. Ok, ani ja. No, to som rád. Obaja sa nechceme sklamať, takže obaja budeme piť na tej vatre, samozrejme, že len gemerku. Tento part začína byť len o gemerke. Len banánnik tu má, že Tatrateu jak najväčší šefis. Chceš ochutnať gemerku? To je prírodná minerálna... Jak si to vcucol? To bude asi tým, že ho nepoviem asi už 4 týždne. Ty ako čo si pil? A čo ako? Čo by som mal piť? Nemôžem ti povedať pravdu, že som zamilovaný do tvojho tvaru tela? No dobre. Nebudeme si klamať, hej, má telo ako doska. Keď toto video uvidí, tak asi ma zadrbe. Ok, to je pekné. Taká suchá reakcia. Ani emoji tam nedáš. Samozrejme, že som tam doplnil ešte jeho meno, aby to nepoznal. Tu si teplý Mišo. Čo? Je tam teplý Mišo? Hej, teplý Mišo! Áno? Kde si bol v piatok večer? No predsa na vatre. Och, bože. Kto ťa tam pustil? No tak trošku, v podstate aj ty. Ja? Kedy? No keď si odišiel, prišla mamka a bolo jej ľúto, že ma celý deň len schovávaš v skrini. Ach, pane bože. Stora som povedal mamke, že ťa nemá na také veci púšťať. Ju z toho neobviňuj, aspoň niekto vie, ako sa cítim. Dobre, nefňukaj, hej, prosím ťa, nefňukaj. Posnažím sa. No, ďakujem. Nie. Nechce byť moje zlatíčko. Môj život. To stratil zmysel. Vidíš, za všetko budeš ty teplý, Mišo. Odmietol to. Zase, už v ďalšom pranku ma nikto nechce. Hranovník, počkaj. Zotri mi tie slzy. Súcit so mnou trošku, hej? Teraz som mu poslal asi najlepšiu vetu, akú som mohol nájsť, ktorá je textom piesni. Veď, pozri sa sám na to. Tak krásne dvojzmyselná veta, že? Už nič, ticho buď. Mám byť ticho, hej? Ja mám byť ticho? To ty by sa mal byť ticho. Vôbec si na mne nezáleží. Dobre, stačí, lebo zase sa to vyhroťuje, hej? Už som mokrý, už som... no. Ok. Už nám povedal, že máme byť ticho. Už dal, že ok. To už podľa tých reakcií zistíte, že už je na nás mierne nasratý, možno trošku viac nasratý, a že už by nám ďalej asi neodpisoval. Takže som napísal, že haha, prank, no a on, že ok, som rád. Ja som rád, že si rád, ja som rád tiež. Vyriešili sme to takto obaja.
Ak sa ti tento diel píše textu piesni páčil, tak určite daj like, podpor ho aj sdielaním a napíš mi do komentárov, či chcete ďalej pokračovať v tejto sérii a ak uvidím, že to je fakt, že veľký hype ešte stále, že to má veľa lajkov, zľanutí, tak budeme pokračovať. To je bolo všetko v tomto videu, majte sa a budem sa snažiť natáčať videa častejšie, hej? No to zase bola ty vole, že veta do vzduchu, nie jak vo v tom špeciáli za rok na YouTube. Tiež som sľuboval, že každý týždeň budú vychádzať videa. Mišo, flakáš to. Takže majte sa a užite si zvyšok dňa. Čau!